Videli ste si maminy? A prečo sme si dnes zavolali mamičky a staré mami? Lebo ideme vystupovať. Prečo ideme vystupovať? Čo majú vaše mamičky? Sviatok. Čo budete? Áno, Áno, sviatok. sviatok. A preto ich teraz privítame. Postavte sa. Pekne. Všetci spolu. Tiki-taki, tiki-taki, vítame vás, milé mami. Dobre, sadkajte. A Lavrinka vás ešte osobne privítá. Lavrinka Šimonková. Ja vás tu dnes pekne vítam, hoci som len malička, vás milí hostia, mamičky a babička. Dole sukňu. Lavri. Aj ostatní. Našich hostí srdečne tu vítame, aby ste sa pobavili, zo srdca vám želáme. Krásne,